Veľa ste sa museli asi učiť, stále vás to určite veľa námahy, ale my budeme veľmi radi, to, čo ste sa naučili, to, čo viete, čo ste sa s pani učiteľkami naučili, nám tu dnes všetko pekne poviete. Čítate rozprávky, že? Áno. A aké rozprávky máte radi? Čo? Perníkovú chalúbku, ešte akú? Ja mám Borka a 7 košík. A Borka a 7. A výborne. Stojte, vypočíte si aj moju vežbu. Princeznička malá, keď budeš mať 15 rokov, krása rúže zradí ťa. Ostrý trn ťa poradí. A kto je tento mladý princ? Je to princ zo susedného kráľovstva, zrušil našu strašnú kliatbu. A vidím, že my môžeme chystať veselú svadbu. Nech si ide, si kde chce, stav ešte, mne sa nechce, však čo nájde po lese, nech mi domov prinesie. A ty, mačko, či všeť, opečiem ťa hneď. Teraz pekne po poriadku uvalíme kašu švať. Jeho žena na plote pozerá sa robote. Gajdovali, tancovali, vyrobili po groši, že by mužka neplakala, že by bola bohatá. Kúpili hej ziarovočku aj lampášik zo zlata. Joj, povedže mi Hanička, a čia je tá hviezdička? Tá hviezdička trblietala, na chudole radosť dala, ba aj tebe, dcerka moja, aby som vždy šťastná bola. Raz za rána sotva vstala, mamka či ma zobúdzala. Stávaj si ku hore sa, tata ide do lesa. Pozrime zas prišla ja, seniesku uspleje tvár. Budí kvietky zvieratka, stebotajú tasatka. Duško vránok, čo býva blízko, za starým tielkom pred vetriskom. Čo smutí spovie, že je vás, neboj sa, to prejde zas. Vlk, to je vám strašný tvor, zavri pred ním dom aj dvor. Tlama plná zubov ostrých, na ňu fáku veľké nozdry. My sme malé kozliatka a radi sa hráme, na haňačky, strývačky stále vymýšľame. To je naša mamička, otvor capko dvere. Maťko, sem sa dívaj. Chodíme za Zojíku. Takže sír, usmívam sa. Sír.